Som Darina Strešňaková a som niekto, kto podstúpil operáciu bedrového kĺbu. Ako všetci ostatní, a je ich veľa tých ľudí, som vyšla z nemocnice bez toho, aby som mala predstavu, čo so sebou robiť, ako sa rozpohybovať a vôbec. A preto bolo veľmi dobré, že som sa stretla, že mi to život proste jednoducho naservíroval a umožnil mi spoznať túto Zuzku. Ja som Zuzana Pechová, som fyzioterapeutka, ktorá sa ujala Darinky po operácii a začali sme spolu cvičiť. A tým som sa stala akousi odbornou garantkou tejto knižky, do ktorej sme vložili všetky zostavy cvičení, ktoré vás prevedú od operácie až k plnohodnotnému životu ako túto Darinku. No a ja by som povedala toľko, že keď pozeráte toto video, prosím vás, podporte nás. Dajte tú šancu, aby tá kniha mohla naozaj výjsť, lebo ona ešte nie je videná. To záleží aj na vás, či vyjde a v akom vydaní, množstve vydania vyjde tých počtov, kusov. A hovorte o tom, že je tu tá možnosť a potom, keď tá kniha bude, a ja verím, že bude, lebo vy k tomu dáte ten svoj podiel, aby to bolo, tak potom príde tá správa k tým, ktorí to naozaj potrebujú a ktorí potom naozaj sa dostanú od svojej nemohúcnosti k pohybu. Takže ideme na to spolu. Dajme sa do toho.